Ale funkciou univerzít je aj vedecký výskum. Podľa štatistických údajov, ktoré sú verejne dostupné, z nášho rozpočtu štátu hrubého domáceho produktu sa dáva na vedu a výskum 0,49%. Fínsko dáva 3,7%, niektoré pokročilejšie krajiny ešte viac. A ako sa vy na toto dívate, pán prezident, to je jedna záležitosť. A druhá vo vzťahu k podnikateľským subjektom, ktoré pôsobia ako investori na našom Slovensku, tak môj pocit je, a nie je to len môj, ale mnohí to vyjadrili, že to sú len dcérske spoločnosti, pričom materské si vytvárajú v svojich vlastných krajinách vedeckú základňu, vedecký výskum a nám sa veľmi ťažko vyhľadáva partnerov pre vedu a výskum s podnikateľskými subjektami, ktoré sú na území Slovenska. Neuvažuje sa náhodou o nejakých povinných odvodoch pre vytváranie fondu pre vedu a výskum od týchto podnikateľských subjektov? Zrejme asi teraz ťažko, ale či nebude takýto zámer? Ďakujem. Pán profesor uvažuje a už roky, ale nikdy sa to nenaplní. Ale pokiaľ ide o výskum, viete, keď si to zoberieme dozadu, ešte úplne pred rok 90, tak my sme už vtedy na školách bojovali s Akadémiou vied, pretože tá povedala, my sme vedci, my budeme robiť výskum, školy nemusia robiť. Takže už vtedy ten nepomer bol veľmi veľký, že na školách ozaj ten vedecký výskum bol malý. Bez vedy výskumu asi by sme veľa toho nenarobili. Takže áno, ja s vami súhlasím. Ale môj súhlas je málo. Mám jednu otázku. Všetci vlastne hovoríme teraz o vysokých školách a o študentoch, lenže pre môj názoru problém v podstate už nastáva na stredných školách, kde nenastáva selekcia ľudí, ktorí na vysoké školy majú ísť. Lebo stáva sa napríklad na prvých ročníkov na odboroch, že sú ľudia, ktorí nemajú, dajme tomu, znalosti histórie alebo dáme to politológie, ako ja som študentom, a idú tam bez tých znalostí a tým pádom sa vlastne znižuje úroveň, dajme tomu, tých hodín. Podľa mňa v tom je skôr ten väčší problém a nie som za štúdium na vysokej škole, ale zase nie za každú cenu. Či nie je práve v podstate problém na tých stredných školách. Celá sústava škôl, to je, nadväzuje na ten výsledok absolventa univerzity alebo vysokej školy. Študijné programy vytvárajú komisie odborníkov na základe svojich dlhoročných skúseností, predstav a možno aj zahraničných poznatkov. Takže to ťažko by som ja povedal, či naše základné školy, gymnázia, či majú dobré študijné programy, či sú dobre naplnené hodiny. Ale súhlasím s vami, čo hovoria odborníci, že na našich školách sa dosť učí aj o takých veciach, o ktorých možno ani nie je potrebné, aby sa študent hodiny zaoberal. Asi máte pravdu, ak to sám takto cítite. By sa niekto spýtal aspoň okrajovo niečo k prezidentskej kampani. Takže ja sa chcem spýtať, prečo by sme práve vás chceli mať za prezidenta? Ale ja som sem neprišiel v rámci prezidentskej kampane. Ja som sem prišiel na pozvanie Richtára hovoriť o otázkach, ktoré sa týkajú všetkých. Ale keď môžem to povedať. Môžem to povedať. Ja už v predošlých voľbách prezidentských som išiel ako kandidát občiansky. Získal podporu získaním podpisov za veľmi krátku dobu. A až keď som mal tieto podpisy, potom ma podporili aj politické strany. V súčasnej dobe takisto som najskôr nazbieral podpisy, ale som veľmi rád, že ma podporujú politické strany, pretože bez ich podpory a bez podpory politických strán ani jeden kandidát nemá šance. Od roku 90 som bol pri všetkých zmenách, ktoré sa v tomto štáte stáli. Pri pozitívnych, aj pri negatívnych. Pritom, keď sa hovorilo o rozdelení Československa, bol som pri tom, keď sme rýchlo museli vypracovať, a som jedným z autorov Ústavy Slovenskej republiky. Bol som pri tom, keď Slovenská republika vznikla.
Bol som pri tom, keď nás prijímali do Únie, do OSN, do Aliancie. Bol som pri Schengene, bol som pri vstupe do Európskej únie. Proste som rád, že v rámci tejto krátkej histórii Slovenska som mohol byť pri týchto veľkých rozhodnutiach a byť nie pasívny, ale aktívny. A som presvedčený, že tieto moje skúsenosti do budúcna mi dávajú veľký priestor na to, aby som mohol v tejto funkcii ďalej pôsobiť. Myslím, že boli položené dobré otázky. Párkrát mám pocit, že prezident sám nevedel, čo by mal povedať. To je môj osobný asi taký pocit. Myslím si, že v podstate môžem to brať aj trošku za predvolebnú kampaň. Koho budeš voliť? To ešte neviem. A to je, myslím, že aj moje osobné rozhodnutie. Nerada by som sa k tomu takto vyjadrovala. Nepovedala som myslím všetko, čo by sa malo a celkom pekné odpovede, hlavne boli zmysluplné a neboli také úplne, že proste zahováracie. Považuješ to za predvolebnú kampaň? Ani nie, skôr nie. Dobre bolo odpovedané hlavne o vysokých školách a budúcom vývoji, zodpovedaných otázok, čo sa mi páčilo a však všetko asi. Ty si koho budeš voliť? Fú, neviem ešte, musím sa rozhodnúť, popozerať približne kampane a tak. Myslím si, že to bolo naprogramované a dopredu sa vedelo, o čom sa bude hovoriť a že to je iba taká fráška pre ľudí, aby boli spokojní, aby mohli vyjadriť svoj názor. Považuješ to za predvolebnú kampaň? Samozrejme. A koho budeš voliť? No ja napriek buchaniu do stola budem voliť Radičov určite. Tak myslím si, že bolo odpovedané na otázky, ktoré ľudia kladli. Je dobré, že sa môžeme takto porozprávať vlastne z očí v oči s prezidentom. Takú možnosť nemáme každý deň určite. A tiež si myslím, že niektoré otázky možno neboli presne pochopené alebo nebolo na nich presne odpovedané, ale predsa len je to obšírna a ťažká téma, čo sa pýtali, takže myslím si, že to bolo veľmi dobré. Až na tú poslednú otázku si myslím, že to ani nebola predvolebná kampaň, možno trošku snahou zviditeľne sa áno, ale ako predvolebnú kampaň by som to nebrala určite. Tak koho budem voliť v prezidentských voľbách ešte neviem, ale myslím si, že určite aj toto na mňa vplýva a budem to brať do úvahy, keď sa budem rozhodovať. A tak bolo to taká skrytá kampaň, skôr by som povedal, aj keď sa to tak nenazývalo asi oficiálne. Čiže to považuješ za samozrejme kampaň a koho budeš voliť v prezidentských voľbách? Tak Gašparoviča určite nie. Buď pána Mikloška alebo pani Radičovú. Tak je to pekné, no, že pán prezident si našiel čas až na to, že to trošku vyznelo. Teda jasné, že to bolo ako mienené ako predvolebná kampaň a pán prezident si mohol aj priznať, že je tu v rámci predvolebnej kampane a nie v rámci voľného času. No, bol som viac menej rozhodnutý, ale čo sa týka terajšou predvolebnou kampaňou, tak som v dosť veľkej neistote medzi dvomi kandidátmi, ale v každom prípade to nie je tento súčasný prezident. Pán prezident na mňa zapôsobil ako celkom milý človek s celkom dobrými názormi, si myslím. Považuješ to za predvolebnú kampaň? Možno trochu, ale ako som povedal, tak kvôli volebnej kampani to nebolo. A koho budeš voliť v prezidentských voľbách? Ja ešte nikoho. No tak je to milé, že pán prezident príde aj do Nitry niekedy a že sa stretne aj s tými mladými ľuďmi a vnímam to veľmi pozitívne. No, vnímam to ako stretnutie, ktoré bolo dopredu naplánované. Myslím, že splnilo svoj účel. Pán prezident sa nejak extra nezalíškoval, takže si myslím, že to vôbec nebola nejaká súčasť, že by to bolo nejak naplánované vopred. Na niektoré otázky by celkom dobre odpovedal. To, čo sa týka školstva a študentov, tak tam mal dosť veľké medzery a podľa mňa neodpovedal na to, na čo sa ho pýtali. Považuješ to za predvolebnú kampaň? Nie, lebo vôbec sa o tom nezmienil. Myslím, že to bolo naozaj vážne, že prijal len pozvanie ohľadom Nitry. A koho budeš voliť v prezidentských voľbách? Ešte netuším, ale asi ženskú.